Zbyněk Pánek, ďalší náš mladý reprezentant. 76 a pol metra. Je 45. Trojku má Martin Bayer. Škoda, že mu dnes nevyšiel aspoň jeden skok tak, ako vo včerajšom tréningu, keď mal najdlhší skok 85 metrov, ale teraz to nebolo zlé. 83,5 metra, výborne Martin, 83,5 metra. No a ak nepokazí tretie kolo, budeme mať z neho radosť pred zajtrajším behom na 15 kilometrov. V tejto chvíli 20. Určite je spokojný so štvorkou Michal Giacko. Povoľa čo menej ako Bayer. 80 metrov, ale aj tak veľmi pekný skok. Je 31. David Soldát, ktorý mal trošku zdravotné problémy v príprave na túto sezónu, ale verme, že všetko zameškané dobehne a dobre sa pripraví na vrchol sezóny. 80 metrov Soldát, výborne. Tak naši chlapci, najmä tí mladší v juniorskom veku, sa vytiahli v druhom súťažnom kole. A ešte Rostislav Kraus. Soldát 33. Rostislav Kraus. A je on 80 metrov. No vidíte. Je 34. 174 bodov celkové. No a v tejto chvíli sa vlastne druhé súťažné kolo skončilo. Po chvíľu sa pozrieme na priebežné poradie po druhom súťažnom kole, áno, nezmenené. Takže Dudukov pred Lundbergom a Sulzenbacherom, potom Antilafír, Offner, Mön, Čár, Skor. Pozrieme sa, kde sú naši. Petro, Dufner, Dufter, Ustupský, Levanty, Paul, Norgren, Leonhard, Repelén. Takže v prvej 16-ke zatiaľ ani jeden z našich reprezentantov, ale verme, že to tretie súťažné kolo im vyjde podstatne lepšie. Takže najlepší Bayer na 20. mieste, Máka 22., Kučera 23. Vážení priatelia, my sa s vami z Vysokých Tatier rozlúčime, končí sa náš priamy prenos s tým, že z tohto tretieho súťažného kola, ktoré rozhodne o tom, ako zajtra pobežia na 15 km združenári, pripravíme skrátený záznam, ktorý vám ponúkneme v zajtrajšom zázname, ktorý vysielame o 14. hodiny a 30. minúty. Ten mal byť pôvodne iba v bežeckej časti, ale pridáme tam aj najlepších družinárov z Kokanskej. No a samozrejme, v dnešných spravodajských reláciách sa dozviete výsledky dnešnej úvodnej časti Svetového pohára družinárov do súťaže na mostíku s kritickým bodom 88 metrov. Takže zajtra sa z Vysokých Tatier opäť prihlásime. Tento program prináša na vaše obrazovky firma Hasbro, výrobca bábiky Cindy, ktorá je stelesnením všetkých vašich túžob. Spolu s firmou Kodak, dodávateľom fotografických výrobkov vysokej kvality. Thank you.
Zažijete dobrodružstva stále nové. Niekto zmizol, niečo holí, neprávosti, že je veľa, napravia to záchranári z rýchlej roty Chipa Dale'a. Pozvánky na večierok od Cindy, ktoré veľmi rada píše, chce ruskou plnou farie a pečiatlu. Mluvíš, ako tak najkrajší môj časom vyzerá najlepšie, je všetkým, čím chcem byť. Pozvánky od Cindy na večierok kúpite v značkových predajniach a hračiek. Najväčší autoboti sú tu. Transformers skrývajú svoju tvár. Skutočné autá, ktoré sa menia na robotov. Chess, Sunstreaker, Wheeljack, Inferno. Konečne sú tu maskovaní roboti. Klasický Transformers. Kúpiteľ značkových predajniach hračiek. Prázdnymi na sne. Stefan Barbie je Barbie lyžiarka. Ľubíme šport a smiech. Jej pestrý dres veselý je príklad náš dnes, naša Stefan Barbie. Do sánok zapiehnuť koníka Blizzarda a hurá s Kenom do hor. Naša Stefan Barbie. Stefan Barbie. Lyžierka Barbie s veľkou výbavou. Ozajstná od Mattela. Však teraz pozor. Zas a znova je tu príbeh Skáčerova.